Nové administratívno-technologické centrum Facility System Hub v lokalite priemyselného parku v Trenčíne ponúka viac než len priestory pre biznis. Dnešný večer sme poňali ako slávnostné otvorenie nášho administratívno-technologického centra Facility System Hub a ľudia, ktorí boli pozvaní, v podstate tvoria aspoň pre nás vzorku spoločenského a podnikateľského života v regióne. Nakoľko sme regionálny projekt, tak sme teda vyberali ľudí, ktorí v regióne podnikajú, ktorí v regióne pôsobia a ktorí v regióne si môžu aj pomáhať. Jeho oficiálne otvorenie bolo vo veľkom štýle. The famous Las Vegas Red Pack Show. The Swing Stars. She gets too hungry for dinner today. She likes the theater, but never comes late. She never bothers with people she hates. Pre pozvaných hostí organizátori pripravili zaujímavý kultúrny program s množstvom sprievodných akcií, kde hlavnými hostiami boli Berco Balog a Karol Čino v programe Swing Stars. Prišli sme sem s našim programom, ktorý už asi 5 rokov spolu tvoríme a robíme, len sa volá Swing Stars, čiže slávna spomienka na Red Pack Show v Las Vegas. Tak ja v prvom rade mám vždy fantastické pocity, keď sa k mestu Trenčín čo i len priblížim, pretože sa cítim takým lokál patriotom. Strávil som tu svoje detstvo, milujem tento kraj, no a mám rád najmä ľudí z tohto kraja, ktorí sa vyznačujú takou dobrosrdečnosťou a takou úprimnosťou. Mám rád skrátka svojich ľudí, ako sa praví. No preto som rád, že môžem medzi nami privítať aj kolegu Berca Baloga, aby spoznal teda mojich ľudí. Áno. No a každopádne sme radi, že sme pozvaní na túto akciu, že môžeme predviesť naše môžem povedať umenie, ale remeslo každopádne spevácké a nejakú teda ukážku z našej show. Novootvorené centrum má za cieľ združovať malých a stredných podnikateľov z regiónu. Táto komunita sa môže v novej budove stretávať, vzájomne si pomáhať, vymieňať si informácie, skúsenosti alebo obchodné príležitosti. Priestory umožňujú neformálne stretnutia, obchodné prezentácie alebo oficiálne rokovania. Projekt Facility System Hub poskytuje vo svojich priestoroch veľké množstvo rôznych druhov služieb. My tu máme zavedených a vymyslených 23 druhov virtuálnych služieb. Od takých služieb, ako že tu sú klasické kancelárske priestory, ktoré si môžu firmy prenajať, ale ak je mladý začínajúci podnikateľ a nemá ani možnosť, ani ambíciu prenajímať si priestory, tak máme tu pracovisko, ktoré sa volá coworking. Tak on si môže za veľmi nízkych finančných nákladov vlastne objednať len pracovný stôl, stoličku, internet a jednu skrinku a takto za veľmi malých nákladov začať vlastne podnikať v nejakej komunite. Ak má potrebu napríklad tlačové služby, my mu tu poskytujeme, nemusí si kupovať napríklad tlačiarne. Ak má potrebu rokovať v kancelárskych alebo v rokovacích priestoroch, máme tu rokovacie miestnosti od 8 po 20 až po 150 ľudí. To znamená, on môže pri nás dynamicky rásť. A keď jedného dňa zistí, že už mu nestačí len zdieľané pracovisko, tak si môže u nás prenajať klasický kancelársky priestor. Aký majú názor na tento projekt skúsení podnikatelia a manažéri? Mňa celkom potešila táto myšlienka, že sa vystavalo takýto priestor pre podnikateľov, ktorí môžu prísť do obchodných kancelárií alebo teda do svojich kancelárií, ktoré majú plné vybavenie, či už z hľadiska techniky alebo tej podpory služieb, asistentky. Myslím si, že to má veľký prínos pre daný región a že si to nájde svoje opodstatnenie, pretože je to moderne zariadená budova a myslím si, že každý sa poteší tomu, čo tu všetko vie nájsť. Mám veľa kamarátov, ktorí chcú podnikať a nemajú kde. Takže nemajú priestor, nemajú kde sadnúť, nemajú kde pracovať a natoľko, že všade sú drahé, tak tých možností, čo sú tu za minimálne ceny, takže je to dokonale pre nich podľa mňa. Projekt neslúži len začínajúcim firmám, ale aj tým, ktoré už majú svoju podnikateľskú históriu. Toto zdieľané pracovisko ponúka pridanú hodnotu. Sú tu existujúce firmy. Oni poväčšinou tým, že už dlho podnikajú, tak niektoré veci im spadajú do také, hovorí sa tomu domáca šedosleposť. To znamená, oni už niektoré rozmery nevidia, ale práve ten mladý človek sa od nich môže učiť práve niektorým úskaliam podnikania a oni práve zase od toho mladého môžu čerpať
práve tú kreativitu a to nadšenie na to podnikanie, lebo on je ešte nezaťažený a jemu sa ešte darí, on má ešte svet gombička. Ale keď sa to spojí, on sa to môže spojiť aj tak, že ten existujúci podnikateľ napríklad môže toho slobodne pracujúceho osloviť a u seba ho zamestnať za dobrých podmienok, alebo môžu spolu založiť spoločnú firmu, alebo len ako subdodávateľ môže pre tú zavedenú firmu pracovať. To znamená, to sú tie možnosti v podstate nekonečné.